Vítajte v trochu osobnejšom videu. Čo ste videli na začiatku, bola ukážka zo pár hier, ak sa to dá tak nazvať, ktoré som vytvoril, keď som mal cirka 14-15 rokov. Boli to primitívne a jednoduché hry napísané v Basicu, väčšinou už na emulátore ZX Spectra, na PC 286, ale niektoré ešte boli napísané priamo na počítači Didactic M. Samozrejme v tej dobe už boli PCčka 386, 486 a prvé Pentia, ale ja som ešte tvoril v Basicu. Assembler alebo programovací jazyk C boli pre mňa španielská dedina. Hovoríme o rokoch približne 96, 97 až 1998. K niektorým hrám som si robil aj manuály. Nachádzal sa tu popis hry, zbraní, nepriateľov a mapy. Hral som sa na firmu Nusot. Začínal som s textovkami ako napríklad hra Terminátor. Ono to vôbec z dnešného pohľadu nie je ani textovka, ale bolo to len skúšanie nových príkazov v Basicu, ktoré som sa práve naučil. Prvá v zátvorke väčšia hra, ktorú som urobil, bola Noc na hrade. Malo to byť niečo ako Toady či Kliatba noci. Obsahovala 30 levelov, rozdelených medzi dve samostatné časti. Hra Rytier to už bolo akože 3D Dungeon. Dokonca hra obsahovala aj nejaké cheaty, inak to bola len prechádzka po tzv. Dungeone. Pokračovanie hry Rytier s názvom Rytier 2 už bolo napísané v Pascale, ale bolo to len odklikávanie obrazoviek. Nedokončeným a najviac prepracovaným dielom mal byť Rytier 3. Malo to byť jednoduché RPGčko, kde boli aj kúzla a príbeh. Samozrejme v Basicu to bolo príliš pomalé. Mal som rozpracovanú aj hru s názvom Stratený Joe podľa knižky Julesa Verna 5 týždňov v balóne. Netuším, či to mala byť adventúra alebo arkáda. Hry Ultra, Urban a Third boli kvázi bezduché 3D strieľačky. Third Tournament bola asi najhrateľnejšia hra, ktorú som v Basicu urobil. Dokonca je na stiahnutie na stránke cs.speci.cz. Na PC som urobil tiež zo pár hier. Poslednou bola logická hra Matches. Princíp hry bol o tom, že ten, kto odobral poslednú zápalku, tak prehral. Dalo sa hrať len proti počítaču. Táto hra bola tiež svojho času na stiahnutie na neexistujúcom webe, na meno ktorého si už nespomínam. Veľa hier som samozrejme nedokončil a väčšinu hier som hral iba ja a nikto iný. Verím, že sa toto video páčilo a vidíme sa čoskoro pri ďalšom videu o počítači Konzol 2717, prezývaný aj Zbrojováček.